Prečo sa hovorí sprostý ako tágo? Neviem. Dalo by sa možno na preto, že dute. Hrať aj s takým pevnejším korbáčikom? Fú, dalo. Ale neviem, či by sa to ženám páčilo, to neviem. Predstav si, že už by bolo pošibané, už máš teda aj trošku počapicu. A... Toto vyzerá teraz táto otázka, že aj ty už máš počapicu. Nie len to, Vlado, ale zdá sa, že sa aj potrebuješ opýtať, či sa dá hrať s mäkkým tágom. A s mäkkým tágom? Nedá. Mäkké tágo, to ti je na nič. A skrátky? Počúva, ale nie, iné chcem vedieť. V čom je to tágo dobre, keď ti ho vyrábajú na mieru? Samozrejme, keď je veľmi nízke, tak potom... Nehrá sa s tým dobre, hej. Počka, mňa by ešte zaujímalo, či hrá aj so svojimi gulami. Čiže môže byť rozdiel, prídeš niekam a ti dajú... A keď má poznačené? Keď príjem na turnaj niekde, tak tam už sú akože gule, takže tam sú, nemusím nosiť zo seba. Ne, a koľko ich je? 15. Jakej farby? A ideš, a rýchlosť. Slabomodrá. A poďme. Aký majú priemer, modrá. Akou rýchlosťou vidú? Priemer neviem, a rýchlosť je, že... Dobre, toto ťa nejdeme skúšať. Skôr by som chcel pochváliť teba a vyzdvihnúť tvoje športové úspechy, lebo ty naozaj nie si len taký úplne najpriemernejší biliardista. Aké sú teda tvoje úspechy a kde všade si hral? Tak bol som na majstrovstvách sveta v Moskve v roku 2018. Tam som získal bronzovú medailu. OK. A taktiež mám 5 medailí z majstrovstiev Európy. Skvelé, skvelé. Ono do toho profi tímu už to pomaličky pôjde. A takýchto mladých úspešných ľudí máme na Slovensku. Kristian Mrva je naozaj špičkový hráč biliardu.